deň, ľudia. Takže vítam vás pri môjom diele, ktorý je po mesiaci. Konečne som ho vydal. Kvôli zdravotným problémom som nemohol natáčať. Čo k tomu dodať? Dneska si nezahráme žiadnu hru, ľutujem. Mám tu otvorený counter. Možno keď sa nám zvýši čas, tak určite si zahráme. Chcel by som sa s vami kus tak porozprávať o tom, že ako bude všetko vyzerať dopredu. Mohol by som natáčať League of Legends, ak poznáte. Určite poznáte, známa hra. Potom tam mám čarovný Minecraft, normálny Minecraft a tak. 1.7, 1.6. Prosto veľa videí. GTA San Andreas, sám pravda, že multiplayer. Neviem. Pro vás môžem stiahnuť hociakú hru. Napíšte do komentu. Hral som aj Blacklight. Bavilo ma to. Poznáte ju, dúfam, Blacklight Retribute. Tú hru. Ale tu by som nerád, keďže sa to stiahuje riadne dlho. Aspoň mne. League of sa stiahovalo dlho, ale to mám stiahnuté tiež. Teraz som dostal ban. Tento diel som už chcel natáčať League of. Ale bohužiaľ som dostal ban. Tak, smola. Ale asi si zahráme teraz tento counter. A teraz by som poprosil takého DJ-a, nech pustí takú hudbu a nech si zahráme. Takže prosím vás, užite si to. Viete, že som cheater. Som najväčší cheater, tie komenty už vlastne poznám. Čo dávate aj iným ľuďom. Že hráš iba s cheatmi, nevieš inak a tak. Prosím vás ľudia. Ja viem, že hrám cheatmi, ale na counter nie som stvorený. Counter hrám približne mesiac, 2. A tak, poznám ho aj z detstva, no z tých 2 rokoch, čo bolo. Tedy som to hralo živo, tedy som si nevedel ani cheaty stiahnuť. Ale teraz už viem, tak si to užívam s cheatmi. Ideme na Furien. Dúfam, že DJ vám dačo dobre pustil. A užite si to. Takže zatiaľ čaute. One look at you tells me that you wanna be taken higher. See, the problem is you wish it could make you feel the way I do. Why waste time when you know I got it? Come over, you know you want it. You know it's impossible to get what you're looking for from him. He can do it like me. I'm gonna prove it. I got a question, can you help me out? How many people can do it like me? Zero. You're so cool like me. Zero. Girl, you know there ain't nobody else that can make it so hot like me. Zero. Take it to the top like me. Zero. Girl, you know there ain't nobody. Zero. It ain't a good look without me in your corner. You can rock the hell, but I'll never feel my space. One look at him tells me that he ain't the right one for ya. I don't understand why he settle being in second place. Why waste time when you know I got it? Come over, you know you want it. You know it's impossible to get what you're looking for from him. He can do it like me. I'm gonna prove it. I got a question, can you help me out? How many people can do it like me? Zero. You're so cool like me. Zero. Girl, you know there ain't nobody else that can make it so hot like me. Oh, take it to the top like me. Zero. Girl, you know there ain't nobody. Zero. There's only one guy that can make you feel right. That's me, myself, and
Prepáčte, Kanter ma ako nebavil, opäť. Takže bol tam Pačika, môj kamarát, ktorý vie hrať aj s najlepšími cheaterami, aj keď, viete, som najlepší cheater ja. A tak, takže tu máme lolko. Tu máme lolko, tak. To možno natočím niekedy, keď dostanem Mundban. Tak, čo by som ešte k tomu dodal? K tomuto videu. Dúfam, že sa vám tento diel páčil. Ak nie, tak... Nejdem radšej nič hovoriť. Uvidíte to. Potom, keď si kúknete tento diel, čo s vami narobím, keď si nepozriete toto video. To je taký nezmysel, bože. Vlastne, keď sa vám toto video nebude páčiť, tak uvidíme. Ja viem, nudím sa strašne, ako vidíte. Čo by som, neviem, chcem vás ako zabaviť, nedarí sa vám to, určite musíte si prepliť na taký iný kanál. Napríklad, teraz neviem spomenúť. Určite. No, prosto, dajte mi like, odber. Toto video bolo video, takže neviem. Za chvíľu vyjdú také videá, na ktorých by som chcel veľmi ukázať moju pravú tvár. Takže keď som myslel pravú tvár, tak to myslím úplne doslovne. Čiže možno vyjdú vlogy, niektoré, ako Gogo, no ale určite taký dobrý nebudem. Neviem, že či vyjdú také, ale viete, každý môže mať takú úspešnosť. Ja možno, prepáčte, som taký Slovák, že som na poli aj Maďar. Dúfam, že toto video oceníte ako snahu o to, že po mesiaci som kúzaj zabudol natáčať, aj keď to sa nedá. Ale naozaj. Takže chcel by som sa s vami teraz rozlúčiť. Dúfam, že toto video bude najsledovanejšie na celom svete, ale nie, žartem, stačí mi, keď tam bude, ja neviem, okolo tých 100 pozretí. Určite by som chcel dať čo 1000, 2000, 3000, možno aj 1 2 000 a tak. Ale mne určite stačí aj 100 pozretí. Aj tak každý si myslí, že neviem. Tak, ten cheat, prosto ABVH, to nájdete v mojich videách, kde som to ukázal, ako to treba stiahnuť. Skiny som tam nemal, pretože som bol taký hlúpy, že som si Kanter vymacal. Všetky tie skiny odznova sa mi tam nechceli dávať, ale kuchnite si to video, ako sa to tam dáva, lebo vám môže spríjemniť hru. Keď mi kamoš navrhol, teda, že by som sám, ako tam dať tie skiny, aut a tak, neviem, možno to natočím, možno nie, takže do komentu mi napíšte, že či to chcete, že či nie. Alebo napíšte mi, že akú hru mám natáčať. Ja by som bol rád, kebyže vám natáčam League of. Mám tam Aniviu, takže by som hral za ňu. Takže by som chodil na Met. Na Met. Prepáčte. Určite teraz polka Slovenska sa zasmiala. Alebo aspoň tých 50 ľudí, čo si to kúklo. Tak. No, už naťahujem toto video, aby bolo dlhé. Tak. Sa s vami rozlúčim. Čaute. Forever. Ešte som tu, ale nie.